Vážení diváci, dovolte, aby som vám predstavil novú sériu, ktorá práve teraz začína. Kedves hallgatóink, üdvözlök mindenkit, aki szereti a jó zenét, itt DJ László, Európa 2! Nachádzame sa pred Domom kultúry. Hej, to poďte ďalej. V tomto Dome kultúry sa dejú neskutočné veci. Haló, haló. Pretože teraz je modrá beží, modrá hodí, aby Patrik videl. Ja som Lieho tvoj. Nebudeš mať iných mocností okrem mňa, po ktorých sa budeš kláňať. No tak nie. Spomni si, človeče, aby si každý deň vypil. Nepite, objavujte. Neodmietneš telo Liehovo zadarmo. Mohol som? Vypi s otcom i matkou svojou. Toto je moja matka a ja som jej dcéra. Nevypiješ pol deco blížneho svojho. Za 100%, že to nespravím. Čul si? No, ja? Ďakujem pekne.